Ľudia, doteraz som stál vo veľkej zápche a mám mi meškať vlak našťastie 10 minút. Ja musím rýchlo odozdať toto auto a dotankovať ešte, idem na pumpu, lebo absolútne toto nemám rád, keď nestíham. Už iba stihnúť vlak. Videl som, že tam je zápcha, takže nechcem ísť ani taxíkom. Piče, toto je môj autobus. Toto je môj život v jednom videu. Som vo vlaku, 4-hodinová cesta predo mňou. Vidíme sa. Ľudia, čaute. 22 hodín, 20 minút. A ja som doma, cestu som moc nenatáčal, lebo som stretol kamarátku a celý čas som s ňou kecal, takže neviem, čo by som na tom točil, ale som doma, som oficiálne v Prahe, zajtra ráno ideme do práce a lidičky, cítim únavu. Idem striať toto video, čaute, vidíme sa zajtra, ahojte.